Birmanské mačky. História, vlastnosti a tipy na starostlivosť. Vitajte na našom kanáli. Dnes sa ponoríme do fascinujúceho sveta birmanskej mačky. Plemena, ktoré očarí milovníkov mačiek svojím úchvatným vzhľadom a jemným temperamentom. Birmanské mačky sa často nazývajú posvätné mačky s barmi, čo naznačuje ich tajomnú a legendárnu minulosť. Tieto mačky sú obdivované nielen pre svoju krásu, ale aj pre svoju láskavú povahu a vernosť voči svojim ľudským spoločníkom. Pôvod birmanskej mačky je zahalený legendou, čo ich robí jedným z najzaujímavejších plemien mačiek na svete. Podľa legendy boli birmanské mačky posvätnými spoločníkmi chrámových kňazov v Barme, dnešným Janmarskom. Hovorí sa, že tieto mačky získali svoje zlaté kožuchy a zafírovo-modré oči ako dar od bohyne Tsun Kyan Kse, ktorá premenila mačky, aby odrážali ich čistého a ušľachtilého ducha. Aj keď legenda pridáva plemenu mystický pôvab, dokumentovaná história birmanskej mačky začína na začiatku 20. storočia vo Francúzsku. Podľa správ bol pár birmanských mačiek prinesený z Barmy do Francúzska 2 Angličanmi a odtiaľ bolo plemeno starostlivo vyvíjané a uchovávané. Birmanská mačka bola oficiálne uznaná ako plemeno v roku 1925 a rýchlo získala popularitu po celej Európe a ďalej. Birmanské mačky sú stredne veľké až veľké mačky s silnou svalnatou stavbou tela, ktorá vyžaruje gráciu a silu. Jedným z najvýraznejších znakov birmanskej mačky je jej polodlhý kožuch, ktorý je hodvábny a mäkký na dotyk. Ich výrazné modré oči sú ďalším znakom plemena, ktoré im dodáva takmer mystický vzhľad, ktorý očarí každého, kto sa do nich pozrie. Birmanské mačky majú jedinečnú farbu známu ako pointed, čo znamená, že ich uši, tvár, labky a chvost sú tmavšie ako zvyšok ich tela. Najikonickejším znakom birmanskej mačky sú ich rukavice, čisto biele labky, ktoré sa vyjímajú na tmavších bodoch. Tieto rukavice sú vždy symetrické, čo pridáva k elegantnému vzhľadu plemena. Birmanské mačky sa vyskytujú v niekoľkých farebných variantoch, vrátane síl, modrej, čokoládovej a lila, pričom každý je fascinujúcejší než ten predchádzajúci. Birmanské mačky sú známe svojou jemnou a láskavou povahou, čo z nich robí úžasných spoločníkov pre rodiny a jednotlivcov. Často sú opisované ako mačky zamerané na ľudí, pretože majú tendenciu vytvárať silné väzby so svojimi ľudskými spoločníkmi. Tieto mačky sú hravé, ale pokojné, užívajú si dobrú hru, alebo len tak ležia pri okne. Napriek ich hravej povahe sú birmanské mačky známe svojim tichým správaním. Nie sú nadmerne hlasné, ale keď hovoria, obvykle to robia jemným, melodickým hlasom. Birmanské mačky sú tiež známe tým, že sa dobre znášajú s ostatnými domácimi zvieratami, vrátane psov, a zvyčajne sú jemné k deťom. Birmanské mačky sú všeobecne zdravé mačky s očakávanou dĺžkou života medzi 12 a 16 rokmi a niekedy aj dlhšou pri správnej starostlivosti. Rovnako ako všetky plemená, môžu byť náchylné na určité genetické podmienky, ako je hypertrofická kardiomyopatia, HCM, čo je srdcové ochorenie bežné u mnohých plemien mačiek. Pravidelné veterinárne kontroly sú kľúčové pre sledovanie ich zdravia. Ich polodlhý kožuch je relatívne ľahko udržiavateľný, ale vyžaduje pravidelnú starostlivosť, aby sa zabránilo zlepeniu a udržal sa v najlepšom stave. Keďže birmanské mačky sú domáce mačky, je dôležité im poskytnúť dostatok duševnej a fyzickej stimulácie, aby boli šťastné a zdravé. Poskytnutie škrabadiel, hráčiek a interaktívneho času na hranie môže pomôcť uspokojiť ich prirodzené inštinkty a udržať ich zabavené. Birmanské mačky si získali srdcia milovníkov mačiek po celom svete, nielen pre svoju krásu, ale aj pre svoje láskavé a jemné osobnosti. Objavili sa v rôznych formách médií, vrátane kníh, filmov a umeleckých diel, často symbolizujúcich eleganciu a mystiku. Birmanské mačky sú tiež obľúbené medzi ľuďmi s alergiami, pretože sú považované za hypoalergénne plemeno vďaka ich nízkemu vypadávaniu srsti a nízkej produkcii lupín. Na záver, birmanské mačky sú dokonalou kombináciou krásy, grácií a láskavej povahy. Ich bohatá história, výrazné fyzické vlastnosti a láskavá osobnosť z nich robia ideálneho spoločníka pre mnohých. Ak hľadáte verného a jemného mačacieho priateľa,
birmanská mačka môže byť ideálnou voľbou pre vás. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na tejto ceste do sveta birmanských mačiek. Nezabudnite lajknúť a odoberať náš kanál pre ďalšie zábavné, umelecké a zaujímavé videá o prírode, zvieratách, umení, filozofii, histórii a vede.